Zdravím vás všetkých v mojom novom videu. Dnes sa nachádzame vo veľmi dobre známej lokalite, hlavne Košičanom, kde si dnes ukážeme stav kedysi obľúbeného kúpaliska s názvom Triton. Video nebude dlhé, nakoľko sú hneď za plotom rodinné domy a nechceli sme vyzerať podozrievavo, tak sme si to prešli, videli sme a odišli. Samozrejme sa s vami o tieto zábery veľmi rád podelím. Kúpalisko v mestskej časti Košice Juh pod Šibenou horou prevádzkuje 4 bazény a je charakteristické rozľahnou trávnatou plochou, ktorá je vhodná na odpočinok. Kúpalisko Triton bolo vybudované v 50. rokoch minulého storočia s úpravou v 80. rokoch, kedy bol pristavaný jeden laminátový bazén. Od roku 1995 boli vybudované 2 bazény a jeden bazén so šmýkalkou a tobogánom, ktorý bol vlastne jediný v Košiciach. V areáli sa nachádza ihrisko pre plážový volejbal, ale nájsť tu takisto aj tenisový kurt s antukou, 7 sprch s teplou vodou, ošetrovňa, 5 prezliekarní pre ženy a 4 prezliekarne pre mužov. Takisto nájsť tu aj WC pre ženy a mužov upravených na bezbariérový vstup. 4 občerstvovacie stánky so širokým sortimentom teplých a studených nápojov a jedál, alebo aj predaj piva a zmrzliny. Na sedenie sú vytvorené 2 terasy a krytý altánok o celkovom množstve 150 miest. Najmenším návštevníkom slúži skákacia trampolína, nafukovací hrad, stolný futbal alebo aj maľovanie na tvár. Počas dňa sa návštevníci môžu zúčastniť vodného aerobiku a zumby, ktoré vedú skúsené cvičiteľky. Kapacita kúpaliska je maximálne 1600 návštevníkov. Za výkon dozoru nad kúpajúcimi zodpovedajú odborne spôsobili plavčíci. V celom areáli sa nachádzali napríklad ako laminátový bazén s rozmermi 25x12,5 metra a s hĺbkou vody 1,40 metra. Neplavecký bazén 6x7 metrov, nájsť tu aj atypický bazén netradičných rozmerov s hĺbkou vody 1,40 metra, pre menších tu bol aj takisto detský bazén s rozmermi 25x12,5 metra s hĺbkou vody od 20 do 50 cm. A pre tých, ktorí sa tu chceli vyblázniť, tu napríklad bol aj najväčší tobogán na Slovensku s dĺžkou 100 m a štvordráhová šmýkalka s dĺžkou 65 m. Kúpalisko Triton takisto mal aj doplnkové služby, napríklad ako aj možnosť zapožičania lehátok. A potom ešte 5. bazén bol vyplnený plážovým pieskom, ktorý slúžil na plážový volejbal, futbal a jeho využitie bolo bezplatné. Takisto sa tam nachádzal aj tenisový kurt, ktorý vlastne mal možnosť zapožičať si rakety a loptičky. Bohužiaľ, toto všetko je dnes už minulosťou. Ako sami môžete vidieť v mojom videu, tak areál je zarastený, neudržiavaný a voda špinavá. Naposledy sa v bazénoch kúpaliska Triton kúpali ľudia v letnej sezóne v roku 2017. Odvtedy je areál opustený a jeho budúcnosť je komplikovaná a nejasná. Mesto by muselo vykúpiť pozemky od súkromných vlastníkov a následne zrekonštruovať. Celkovo mesto výdavky vyčíslilo na 6,6 milióna eur. Podľa určitých vyjadrení nestačí iba bežná oprava, ale museli by na zelenej lúke postaviť úplne nové kúpalisko. A teda to znamená stavebné povolenie, kde je podmienkou majetkoprávne vysporiadanie. V súčasnosti eviduje mesto ponuky na vysporiadanie časti pozemkov o výmere 8093 m2. Kúpna cena všetkých pozemkov v areáli by však na základe znaleckého posudku predstavovala cca tých 2,4 milióna eur. A podľa prevádzkovateľa mestských kúpalisk, teda tepelného hospodárstva, by musel prejsť Triton komplexnou rekonštrukciou za 4,2 milióna. Čiže jeho sprevádzkovanie by vyšlo dohromady na tých 6,6 milióna eur. Tak čo si o tom myslíte? Bude z toho niečo alebo nie? Určite mnohí z vás tu majú zaujímavé spomienky a prežili tu kúsok svojho detstva a verím, že mnoho z vás sa na to smutne pozerá,
a vzdychne si so slovami, že bohužiaľ, že takto to skončilo a mesto to takto nechalo schátrať. Toto je z mojej strany asi tak všetko, čo by som k tomu povedal. Súčasný stav si môžete všimnúť na videu, takže o tomto vám asi veľa rozprávať nemusím. Ako som už spomínal v začiatku videa, tak toto vlastne nebude dlhé, pretože sme sa v areáli dlho nezdržiavali. Nechceli sme pôsobiť podozrievavo a teda sme to proste prebehli za pár minút. Každopádne dúfam, že sa vám toto video páčilo. Pokiaľ by ste mali náhodou nejaké nápady a tipy na nejaké zaujímavé miesto tu na v Košiciach, ktoré by ste chceli vidieť, alebo by ste chceli vidieť prostredníctvom nášho videa, tak nám kľudne dajte do komentárov vedieť o nejakom mieste. Radi sa na to pozrieme. No a samozrejme, pokiaľ máte nejaké zážitky a niečo, čo by ste chceli spomenúť, kľudne nám napíšte do komentárov. Budeme radi, keď si prečítame nejaké vaše zážitky a trošku viac sa prehlbíme do tej minulosti tohoto kúpaliska, ktoré sú prepojené vlastne s vašim životom. Teda toto je z mojej strany tak všetko. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Pokiaľ áno, tak zanechajte like, prípadne zdieľajte, komentujte alebo dajte odber. To je z mojej strany asi tak všetko, tak sa majte krásne.